Podvodníci a zlodej neváhajú ani počas pandémie koronavírusu a snažia sa okradnúť najmä seniorov. Napríklad zazvonia pri dverách seniora a ponúknú mu dezinfekciu bytu, aby sa vraj zbavil koronavírusu. Alebo sa predstavia ako dobrovoľníci a navrhnú mu, že mu urobia nákup a peniaze pýtajú vopred. Po prípade sa predstavia ako zdravotníci, ktorí prišli zmerať teplotu. Na takýchto podvodníkov upozorňuje seniorov nielen policia, ale aj radnica. Je to veľmi smutné, keď sa pri takýchto udalostiach naozaj udržujú pri živote ešte aj takíto občania alebo takíto ľudia, ktorí dokážu zneužiť tieto krízové situácie. Ja by som chcela týmto, touto cestou vyzvať všetkých osamelých ľudí, ktorí nás pozerajú, aby boli veľmi, veľmi obozretní, aby nedôverovali komukoľvek, kto im len tak bez ohlásenia, bez toho, že by mali informáciu, že sa k ním niekto chystá, aby nedôverovali týmto návštevám a veľmi dobre si rozmysleli, koho si do domácnosti vôbec pustia. Aj polícia preto upozorňuje seniorov, aby neotvárali cudzím ľuďom, nepúšťali ich do bytu a už vôbec im nedávali peniaze. V prípade potreby treba najskôr volať niekomu z rodiny, susedom alebo niekomu, koho poznáte. Volať však môžete aj mesku či štátnu policiu.